Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo skriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Nebeský Otče, obetujem Ti najčistejšie srdce Pána Ježiša Krista a Jeho Svätej Matky, Panny Márie, na Boží úmysel zjednotenia sa mojej rodiny, Božej láske, na Božiu slávu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny. Klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Otče, obetujem Ti najčistejšie srdce Pána Ježiša Krista a Jeho Svätej Matky, Panny Márie, na Boží úmysel zjednotenia sa mojej rodiny skrze spoločnej modlitby na spásu našich duší, na Božiu slávu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás
do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Otče, obetujem Ti najčistejšie srdce Pána Ježiša Krista a Jeho Svätej Matky, Panny Márie, na Boží úmysel zjednotenia sa mojej rodiny Božím milosrdenstvom, pre Božie dobro, pre všetkých, na Božiu slávu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem ťa. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Otče, obetujem Ti najčistejšie srdce Pána Ježiša Krista a Jeho Svätej Matky, Panny Márie, na Boží úmysel zjednotenia sa mojej rodiny Božím odpustením každému za všetko v mojej rodine na Božiu slávu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes
a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Otče, obetujem ti najčistejšie srdce Pána Ježiša Krista a jeho svätej matky, Panny Márie, na Boží úmysel zjednotenia sa mojej rodiny Božím duchovným bojom proti temnu všetkých členov mojej rodiny na Božiu slávu. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa ti a milujem ťa. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Otče, obetujem ti najčistejšie srdce Pána Ježiša Krista a jeho svätej matky, Panny Márie, na Boží úmysel zjednotenia sa mojej rodiny, Božím zvelebovaním Božího slova mojej rodine, spoločným čítaním Svätého písma na Božiu slávu. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje,
príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Oče, obetujem Ti najčistejšie srdce Pána Ježiša Krista a Jeho Svätej Matky, Panny Márie, na Boží úmysel zjednotenia sa mojej rodiny rozvíjaním Božej radosti vo všetkých deťoch mojej rodiny a prijavovaním úcty svätému Jezuliatku na Božiu slávu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Svätá Božia rodina, buď centrom mojej rodiny, klaniam sa Ti a milujem Ťa. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nebeský Oče, urob z mojej rodiny dôstojný stánok Pána Ježiša Krista, aby sme ho všetci za všetkých mojej rodine velebili, chválili
a ďakovali mu na večné veky. Amen.